úsmev a kývam. Áno, úsmev, prosím. No čo ste stichli? Povedzte, čo robíte. Pletieme žabky. Žabky. Z čoho pletíte žabky? Z takého medeného drôtika a z korálu. Snažíme sa veľmi pilne. Ešte čvavne. No. Máš veľké ruky na to. Nevidno. Hrozne. Ako robíš to druhé? Prečo mu dávaš? Budem robiť nohy. Ale veď sa nechychocte, to pôjde na vec. Ježiš, to nie. Takže to nie. Takže to nie. Ja vystrihnete prosto. To nás vystrihnete. Je to aj žlté guličky? Tu niekde boli. Nevidíš také? Aha, to sú žlté. No hej, to sú žlté. Tak idem robiť zo žltých nohí.